Bolo to pre mňa ťažké obdobie, nebudem hovoriť, že nie, nebudem to teraz robiť. Plakala si do vankúša, že prišla som o miesto moderátorky doslova, alebo si sa cítila stratená nejakým spôsobom? Slabé slovo. Ja som vyslovene, že nariekala. Teraz hovorí seba ironia, alebo... Nie. Vážne si bola? Teraz Naozaj si? ťažké obdobie. A trvalo asi aj vyše roka toto ťažké obdobie. Musela som naozaj sa s tým popasovať až teda do takej miery, že... Tam bola odborná pomoc. Bola tam odborná pomoc. Ťažké, hej. Dobre. Našťastie mám Posilnilo. takých ľudí, ktorí ma podržali a do dnešného dňa akože spomínam na to s ťažkým srdcom, na to obdobie. Moderovanie som fakt milovala. No ale teraz pozri sa, priviezlo ma to a priviedlo k iným aj biznisom, aj ľuďom, že možno to tak naozaj ten osud chcel a ja teda verím na to, že všetko, čo sa deje, sa diať má. A deje väčšinou pre naše dobro, sa vraví ešte aj, Tak, že v konečnom dôsledku, aj keď sa to tak nezdá, tak sa deje práve kvôli tomu, preto Tak. naše najlepšie dlo. Čiže ja tu teraz hovorím, že mne sa stalo len dobre.